Čaute deškiašiaci, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska je to druhé video. A hrám na mape Future TDM. To video bude také 10 minútové zase a potom natočím hneď druhý diel. Minulé video bolo na účte Kupko Killerko a tam vlastne padal gold na mape Cross, tí čo to videli. A ja som ho bohužiaľ nechytil, lebo som mal príliš malý tank, mal by zaberať viac miesta. Vlastne ten tank, teda čím viac, tým lepšie. No aj povinnosti. Treba ich všetkých zničiť, zabiť. Ty. Jau. Ahahau. A mám ešte misiu, že mám zarobiť 500 skóre na hociakej mape TDM. A tohoto si ideme podať. Zabieram. Bum. No nič, prevrhli ma. Už mi chýba len 100 skóre, aby som mohol mať tú misiu a dostanem do 450 kryštálov. A ešte v tomto videu by som sa s vami chcel porozprávať, teda oznámim vám, že od 1. do 12. mája bude taký sviatok na tankoch, May Holidays, a budú tu sadiať obrovské veci a zľavy. Vlajky budú vyzerať ako balóniky a proste budú to také oslavy na takú tematiku. Super, som polamil. A radšej už sa zabijeme. Najprv budú také, že 1,25% zľavy na foundy, to je toto tu, čo vidíte dole, tak to bude sa zrýchľovať o 1,25 krát rýchlejšie, myslím, že neviem, ako to mám povedať. Každé 2 dní sa to bude zväčšovať, že na 3. a 4. deň sa to bude zväčšovať na 1,50, potom bude 1,75 a nakoniec bude 2-krát, čiže budú sa 2-krát viac zrýchlovať foundy. Ježišmaria, čarodejník. Ale čo? Nevieš to, čo dielo moje. A budú aj počas týchto dní budú rôzne zľavy. Najprv budú zľavy na nejaké kity, myslím, že. Alebo na tie odznaky. A pridajú sa 2 nové odznaky. Badge, čo sa dá kúpiť. Môžete to kúpiť nejakému hráčovi. Neviem, aký to má mysel, ale proste tak. A vlastne budú zľavy potom na farby, potom budú zľavy na tieto podvozky a potom budú nakoniec na turety a kity, myslím, že sú posledné, alebo čo. Čože ja už nemám double damage. Zdechni, bro. Tak, twins. Oh shit. Ideme takto. To bolo tesné. Týchto si mi dáme, my ich oškúbeme. Zdechni, sviňo. Nevadí, dali nás dole. Už len pár skóre a už máme 450 kryštálov. A to je super. Debilko.
Jo, gold, super, na videu, gold. Tak ideme hľadať rýchlo tarčku. A Kde bude padať? Nemáme ešte torčku. A to, že vôbec nejaký gold je, to je super. A by som si mal dať niečo. Tam padá! Ježišmaria. No nič. No zasa nám ho zobrali. Pred očami. Nevadí. Joj. Toto nebol taký obrovský fail, ale ja som fakt ani nevedel, kde padá, takže škoda. Chlapec. Gratulujem mu. Môžeme ďalej hrať. Wow. To nie je také hrozné, keď nechytíte gold, veď to vám nejako nepomôže veľmi. Aj keď 1000 kryštálov sa vždycky zíde. Debilko sa zaseklo. Ešte aj skape pritom. Ja už utekám radšej. Tam to kepel. Ma ide zabíjať. Prosím, nedotýkaj sa nás, dechnú už. No hurá. OK, čiže máme dokončenú misiu. Výborne, 450 kryštálov v pohode. Ten chalan, čo chytil, už ani neviem, aký je jeho nick, musíme ho nájsť. Oh shit. Asi v pytli, kámo. Potom s Dancherom natočíme ďalší môj rank up. Myslím, že ak sa dá, ak na to ešte mám level dobrý, tak by som to natočil na mape Stadium. To bude také pekné video aj s muzikou. To bude taký skúšobný rank up. A tento, čo sa tam ako dostal? Tento, to je friend. OK. Ináč ľudia si myslia, že keď toto dielo strieľa rýchlejšie, tak je aj silnejšie. Má to svoje výhody, ale zasa dostrel a jedna táto gulička vám nespraví skoro nič. Skoro, hej. Ty vole. Zdechni. Cípni. Dobre. OK, tento double damage, ten mi pridáva celkom fajn. Nebí ma. Ďalšia mŕtvola na svete. Bum. Koľko tu máme kilo? 25 kg ľudia, boží. Bože. To je úžasné. Koľko je? 26, je. No my tu tých enemákov zabíjame, jedna radosť, jeden smutok. A naše videjko sa už ukončí, čiže ja toto už ukončím. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa páčilo a chceli by ste ešte niečo k tomu dodať, tak mi napíšte komentár. Budem rád za všetko, aj odber, keď mi dáte. A si sa s vami lúči a čaute.